Povedali ste si niekedy, budem naozaj šťastný, až keď. Často sa naháňame za budúcimi snami a zabúdame na prítomnosť. Zoznámte sa so Sarah, ktorá vždy snívala o cestovaní po svete. Neúnavne pracovala, šetrila každý cent a sľubovala si, že sa jedného dňa vydá na svoje veľké dobrodružstvo. Roky plynuli, poznačené odloženými radosťami a neprečítanými knihami, všetko pre budúcnosť, ktorá sa zdala byť neustále mimo dosahu. Sarah sledovala priateľov, ako sa púšťajú do spontánnych výletov a idú za svojimi vášňami. Závidela im ich smiech, no hovorila si, že jej disciplinovaný prístup je múdrejší. Malý hlások vo vnútri šepkal o zmeškaných okamihoch, no ona ho potlačila, presvedčená, že zajtrajšok drží skutočnú cenu. Jej život sa stal sériou, ešte nie, a už skoro tam. Jedného dňa Sarah otriasla zdravotná komplikácia až do špiku kostí. Ležala v nemocničnej posteli a videla svoje nedotknuté cestovné brožúry a vyblednuté sny. Došlo jej k hlbokému uvedomeniu, zajtrajšok nie je nikdy zaručený. Rozhodla sa hneď a tam kúpiť letenku do svojej vysnívanej destinácie, žiadne ďalšie čakanie. Sarah nečakala na dokonalé podmienky, vytvorila ich. Naučila sa, že skutočné šťastie nie je cieľ, ale cesta, prežitá plne, každý deň. Pomíjivá povaha života vyžaduje, aby sme si vychutnávali prítomnosť, usilovali o naše radosti dnes a nikdy neodkladali samotnú podstatu života. Neodkladajte svoje šťastie. Na čo čakáte? Urobte ten krok, zavolajte, alebo naplánujte to dobrodružstvo, o ktorom ste snívali. Prihláste sa k odberu Slova Krepo pre ďalšie príbehy, ktoré vás inšpirujú k žitiu vášho najlepšieho života, dnes.